Vítam vás, dnes sa pozrieme na tému parkovacie brzdy. Toto video plynulo navezuje na pretesnenie zadných brzdových strmeňov vo Volkswagen Group. Teda klikajte na, ak ste ho nevideli, odkaz máte v pravo hore. V prípade, že ste toto video zmeškali, pokojne mi môžete dať odber a nezabudnúť na zvonček. No a dnes sa pozrieme práve na parkovaciu ručnú brzdu. Či už máte brzdu elektronickú alebo klasickú ručnú, problém časom určite nastane a celkom dosť sa umiera po internete. No a v prípade, že máte práve tú elektronickú ručnú brzdu, najčastejší problém je práve motorček parkovacie brzdy, akože v chybách určite nájdete, že je problém práve tam, prípadne v kabeláži. Teda, ak máte náhodou problém práve v elektronickej parkovacej brzde, konkrétne v motorčeku parkovacie brzdy, klikajte rovnako tak vpravo hore. V nedávnej minulosti som robil práve na to video pre motorčeky vo Volkswagen Groupe. No a dnes sa pozrieme práve na ručnú parkovaciu brzdu. OK, poďme na to. Ešte predtým, ako sa do čohokoľvek pustíme, máme tu pár predpokladov. Predpokladajme, že máme čistú brzdovú kvapalinu a meníme ju minimálne každé 2 roky, teda v prípade, že neviete, kedy ste ju menili, poďte do toho a mente ju. Treba ju meniť za brzdovú kvapalinu, ktorá je daná výrobcom. Nájdete to určite niekde v papieroch alebo niekde na internete, to už asi nebude veľký problém. Ďalším predpokladom je, že nemáte žiadne brzdové úniky a funkčné plochy brzdového válca a piestu sú čisté a nemajú tam žiadnu povrchovú hrdzu. Ďalším predpokladom je mať v poriadku hlavný brzdový valec. No a poďme k nejakým tým symptómom. Pri symptómoch nám nemusí buď brzdiť zadné, buď ľavé alebo pravé zadné koleso pri zaťahnutej ručnej brzde, sa stáva najčastejšie práve táto závada. No a zistiť to viete tak, že sa rozbehnete na nejakej šotolíne alebo na nejakom piesku a zaťahnete si ručnú brzdu, ale skôr na nejakej šotolíne, lebo tam je tá brzda, brzdný účinok potrebný trocha vyšší. No a budete vidieť na tých stopách od brzd, ktoré koleso vám brzdí a ktoré nie. Rovnako tak ďalším symptómom, ktorý môže ukazovať aj na iné problémy, je práve dlhšia dráha pohybu brzdového pedála a dlhšia dráha, kde sa nič nedeje. Ďalším symptómom je, že pri zaťahovaní ručnej brzdy máte dlhšiu dráhu ručnej brzdy a rovnako tak máte pri zaťahovaní v páke ručnej brzde väčší odpor. Teda v prípade, že máte práve tento problém, je na mieste skontrolovať lanka, kde sa spájajú ľavé a pravé lanko s centrálnym a kde sa to celé nastavuje, čo si práve ukážeme. Najprv by sme si mali skontrolovať lankovody alebo celkovo, ako to vyzerá pri lankách, ktoré nám idú už do ručnej brzdy. Ono sa to otvára viacerými spôsobmi, ale je to treba len vytiahnuť. Nebáť sa toho, lebo to ide naozaj ťažko. Áno, máme to. Vlastne to je tá jediná možnosť nejako to elegantne a veľmi opatrne vyšklbnúť, pretože tam máme takéto zarážky a musíme vlastne dať tam iba tú malú silu. Tento pohľad nám už čosi naznačí. Vidíme tu lanko od ľavého a pravého kolesa, ktorý sa spája cez spojovací diel, ktorý funguje ako kolíska do centrálneho lanka, ktorý vieme nastaviť cez túto maticu. Za ideálnych okolností by ľavá a pravá strana mala byť vyrovnaná, v našom prípade to tak nie je. A ľavá strana je povytiahnutá viac ako pravá, rameno na ľavom brzdovom strmení je viac pootočené a teda nedochádza k nastavovaniu ručnej brzdy, kde maximálna vzdialenosť toho prvého dorazu je 3 mm od skrutky a minimálne 1 mm. Tu môžu byť tieto problémy, ako napríklad zahrdzavené alebo inak poškodené lanko v lanovode na pravej strane, pružina ramena na ľavom strmení môže byť zahrdzavená a stratila pružnosť, alebo je problém v diele nastavovania ručnej brzdy. Tento problém je častý pri bubnových brzdách, avšak pri kotúčových je problém práve v tých veciach, ktoré som uvedol. Ale v prípade, že viete ešte o nejakých problémoch, ktoré som doteraz nespomenul, dajte mi vedieť o tom do komentáru. Čím budeme mať viacej informácií, tak tým to bude lepšie aj pre vás. Po uvolnení lanka z tohto držiaka som demontoval lanko na strane brzdového strmeňa a ako vidíte, bolo tam treba použiť veľké množstvo sily, aby som pohol buď jednou alebo druhou stranou toto lanko, teda súce na výmenu. Vyslobodíme si aj
túto časť. Nice. Uá. No ideme teraz pod auto. Teda ako môžete vidieť, lanko nám ide stade to. Po tomto držiaku do prdela až sem. No, vytvoriť to bolo naozaj jednoduché. A zasunúť to nové ešte ľahšie. Takže táto strana sa rysuje pomaličky. Ešte to tam zacvaknúť. Vraj to tam. A zaaretovať. No a jednou z tých ďalších vecí, čo by sme mohli ešte spraviť, si tam vymeniť tú pružinku. Dúfam, že sú naozaj správne a neviem, či je veľký rozdiel medzi brzdou typu Bosch a TRV. A nejako som nedohľadal, či sú rovnaké alebo nie sú. Teda uvidíme, ale mali by byť rovnaké. Dobre, ja to asi demontujem ešte na chvíľu, pretože budeme ho vyberať a by nám to zavadzalo. No máme tu túto našu pružinku, ktorú si neby mi to nestradil do hlavy. Dobre, tak tá je vonku. A som zvedavý, ako vyzerá stará versus nová. A či sú rovnaké alebo nie. No. Vyzerá, že sa podobajú celkom. Aj keď mám opačné strany. Tu vidíme, že je nejaký rozdiel, teda uvidíme, či to bude vadiť alebo nie. Poď. Vyzerá to tak, že to tam sedí. Aj keď nejako veľa sily tam není treba. Dobre. V tomto zrýchlenom zábere som si otvoril brzdovú nádržku a zaťahol brzdový piest na doraz do brzdového strmeňa a brzdový strmeň zaťahol do jeho držiaka. Ďalej som tam natrvalo už zapojil lanko ručnej brzdy, nahodil koleso a proces opakoval aj na druhej strane. Takže servisný návod hovorí, že je potrebné dať úplne dole celý kryt, keď sa to robí, ale ďalšou vecou je potrebné si prevliecť a nastaviť tieto lanka na nejaké to predpätie. Takže tu budete potrebovať v tomto prípade predloženú desiatku a na nejakom kľúči a elegantne to tam zatiahnuť. Nejako takto, ako to mám ja. No a už len to tam... Aha. Fajn, takže keď to máme takto, tak jemne to dotiahneme. No proste, veľa tam tomu nedáme. Vyťahneme si tú skrutku. A vyskúšame, v akej polohe nám brzdy brzdia. Samozrejme ešte predtým by sme to mali nastaviť, ono sa to automaticky nastavuje a to práve takto. A to tak, že párkrát našlapeme brzdu, aby nám úplne stvrdla. Teda nejako takto. A párkrát zaťahneme a uvoľníme ručnú brzdu. Zároveň cítime, ako nám pedál pomaličky klesá a stúpa do nejakej polohy pri zaťahovaní a uvoľňovaní ručnej brzdy. Spravíme ešte kontrolu, či sú viac menej rovno tie dve. Ako vidíme, sú takmer vyrovnané. Zvinem si ľavé a pravé koleso a zistím, na ktorý zub nám zaberá ručná brzda a zároveň, ako veľmi je pohnuté ramienko od koncového dorazu. To je asi jedna z tých podstatných vecí. Tuto vidíme, že je to na tomto doraze. Teda teoreticky
by to bolo ešte troška na tu, na tejto strane. Lebo aj servisný návod hovorí to, že tu predpätie by malo byť minimálne 1 mm a maximálne 3 mm. Aby vôbec dochádzalo k tomu nastaveniu pravdepodobne. A myslím, že takto zatiahnuté by to malo stačiť. A zároveň by pri uvoľnenej ručnej brzde nemalo koleso brzdiť, čo je v pohode. Takže máme druhé koleso vo vzduchu. Skúsime si, či sa voľne otáča. Teda v prípade, že po skúšobnej jazde budeme mať ľavé a pravé koleso horúce, uvoľníme si kúsok o jednu otáčku alebo dve skrútku na nastavovanie ručnej brzdy a budeme kontrolovať po nejakej tej ďalšej jazde, či náhodou to koleso ľavé alebo pravé nie je horúce. Aktuálne si môžeme vyskúšať, na ktorom zube nám bude zaberať práve ručná brzda. Takže dávam to do prvej polohy. Hej, je tam ešte nejakú silu treba. Do druhej polohy. Dobre, do druhej polohy už sa koleso viac menej neotáča. Teda po tej skúšobnej jazde uvidíme, či nám to bude zaberať dobre, alebo nie. Alebo či sa nebude hriať práve táto, tieto zadné kolesa. Hej, takto sa voľne otáča a v druhej, na druhom zube nám mu zaberá ručná brzda. Teda uvidíme, či sa nám to nebude hriať a vy to budete samozrejme vidieť. No a tú ručnú brzdu môžete skúsiť práve takto. A hlavne sa pozrieť na tomto šterku, kde nám práve začína ten brzdový účinok, teda viac menej v rovnakej vzdialenosti, keď to vyzerá tak, že na pravej strane to brzdí troška skôr. V prípade, že sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku, v nejakých skupinách medzi kamarátmi alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme, like tomuto videu poteší, no a môžete mi dať ešte aj odber a nezabudnúť na zvonček. A my sa pri podobných videách uvidíme aj na budúce. Majte sa! Boje neustále pokračují, zatímco psí armáda se zmocňuje východního pobřeží. Tentokrát už je jasné, že éra lidské nadvlády se vážně chýlí k hořkému konci.